Ok, pomerato. Kde sme? Kde sme včera skončili chat? Fuck, nemám jedlo. Sunday. Dobre, máme motorku čier, máme hlad. Nemáme jedlo. Zatvorená prevádzka. Je 8 ráno. Pub sa otvára o 20. Ty môj... OK, takže na 100% zoberieme žeražec. Teraz na 100% zoberieme, nemám čo spraviť, nemám kam stínuť prejsť, nemám čo stínuť ukradnúť, nemám koho zjesť, nemám koho priebať, nemám nič, nepríde, proste nemám žiadnu šancu, že... Takže jediné, čo budem spraviť, idem k nemocnici. Ideme k nemocnici, že? Nič, neskôr, dobre? Prepač. Stále 44, Frančík 20, ďakujem. Dobre, čiže teraz čakáme na smrť. Čakáme na smrť. Tu bude moje meno, čas, za chvíľočku. Čakáme na smrť, čet, skočíme na motorku, uvidíme, čo bude za deň, možná máme obchod, niečo nakúpime, pojdeme skúť otvoriť traktor, pojdeme domov, pozrieme ryby, budú stávky a potom sa uvidí. Kedy motor? Dneska možno, začneme dneska s motorom, čet? Ako ja neviem, ja tu budem tak 3-4 hodky maximálne, chápete, dneska. Takže uvidíme, čo stihneme za to. Kúp čo? Kúp čipsy, tie sa nepokazia. Len čipsy strašne dehydrujú, nie? Zajtra kino nechá, dokiaľ nemáš 5. Len zajtra odchádza kino ráno, vieš, a ešte sa ideme vystredať všetci pred tým, ako ide. Na Šelku, alebo na Daliol, alebo niekde, že sa vystredáme. Ty si takový zrovd času, místo toho, abych sa učil na skoušky, sem tady. Či ja to hra vyjebana robí, chápeš, keby hrám CS, tak si povieš, že OK, hrá to minimálne hodinu, na 99% to prehrá, môžem ísť do piče na hodinu, chápeš. A hlavne nechápem, jak sa vyučíte čet, ale vraj najviac, aspoň čo som ja počúval onu, takže najefektívnejšie učenie je maximálne 30 minút. To je čo? Že učenie maximálne 30 minút, dá si potom polhodinu, hodinu pauzu, zase 30 minút a tak. Alebo, keď si chlap, tak to spravíš jak ja. Že som sa neučil nikdy ani sekundu. Potom tak vypadá aj čo. Prime 13 medácov, defi, ďakujem veľmi pekne, díkes. Čiže počúvajte, zajtra alebo pozajtra príde ten chips. Najpalivejšej na svete. Jak to príde zajtra, čiže tak zajtra na streame splníme gold za 3500 subs. Potom môžeme určiť nový gold, keby chcete nejaký. Keby príde až 5. tak piatok som není online, že? Piatok by som mal byť off celý deň, lebo ideme do kina, bla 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 bla, večer nepríjem. Ale 6 som tu. Musí sa zeptat, na kosi z nich oddelet ty vlasy, když u téhle hry ti stejne všechny vypadají. Miky do piče, fakt neviem. Nie, do kina je s mamou, lebo mala narodky, tak som jej kúpil oné lístky do kina. Tam bolo furt iba zlé miesto, vieš, tak im až 5. Aj keby idem z Dorota do kina, tak nemôže mi to byť jedno tebe? Čo? Blbečku? Povedz. Povedz ty, bráško. Miky, ďakujem, Roma, díky, z DEFI, ja bych 13, čet, kedy zdochnem? Nepovede, asi Krajco. Uvidíme Krajco, možno jeho Peťa. Uvidíme. Pardon. To si fakt čakáť, zoberiem motorku a rozjeb sa. Chani, tá motorka bude potom ďaleko a môže byť v zlom stave, chápeš? Ja potrebujem len tak zomrieť. Zavři hubu, plešovné!
Pekný plán, ale aj tak skončíš na streche na poli LULV Demen. Čiže dneska to potrebujeme nejako otočiť. To sa musí nejako dať. Chápeš to? To sa musí nejako dať. Motorku nerozjebeš ty, genio? Nie ti lepšie začať odznova? To je ale pusy, možno hej, možno by to bolo aj rýchlejšie aj všetko, ale to by bol pusy move, chápeš? Zavři hubu, plešovné. Včera výhra na Gambie, EZ Restl. Nechaj nám, kamoško, prebač. Nebudem tu splniť žiadny váš priebaný gól. Nebudem to riskovať. New Runner rovná sa perma. Hodinky ešte nemám chrániť, tam sa nechodí čtvrtok či kedy. New Runner rovná sa perma deep, ale rest powered. Nie. Skoč do žumpy? Čiže už musím zobrať za pár sekúnd, podľa mňa. Zavři hubu, plešovné! Leto skúvený. Ej, vy, ďakujem mi pekne. Čo ja stále čakám na smrť, kamoško. Potrebujem zomrieť, aby som mal dobré staty, aby som mohol pokračovať. A možno už bude pondelok, takže možno bude aj mechanik. A skúsim nejako potáčať tie... Proste, ja mám v tejto hre momentálne 3 vozidla, rozumiete, na ktorých sa dá jakoby ísť niekam. Z toho jedno vozidlo je v poli, ktoré nefunguje, musím ho odťahnuť. A jedným, čo mu dokážem odťahnuť, je traktor, ktorý je na streche niekde na diaľnici. Chápeš? Takže teraz, čo musíme spraviť, je zomrieť, dať staty do porádku, len nedeľa je zatvorený obchod, takže bohužiaľ nemôžem. Takže čakáme na smrť, aby bol iný deň. Dobré staty, sadieme na motorku i... Klikni tam do píče, když to nebude gamba, tak giftujem 5. Nie, vieš, ako to spravíme? Giftuješ 3, len za to, že tam idem kliknúť teraz, díkes, takže si mi dlžím 3 a klikám tam. A je to tam, takže počúvaj, Dominátor, vieš, koľko máš času, máš 5 minút na 3 plus 5, 8, dobre? 8. 8 subs, si mi dlžím 8 subs. Už by to mohol skápať. Rejzo, díke z Marfy. Kde mám 10 bys, ty svinia, ha? Ach, tu je. 10, máš šťastie. Zákerak. Chápeš, a preto nechodím na linky. Preto nechodím na ženy. Steam profil momentálne ani nič také, lebo... rozumieš? Hej, Rejzo, díke z Marfy. Ďakujem veľmi pekne. Prečo tak málo? Dominátor, díke z sabou. Dolar, foro, sebe, zjarvojich 10 gipnutých sabou. To je 20 a predtým 5, to je 25 dneska. Ty môj blázen. 25 nových boys na tomto streame, ďakujem. Prečo tak málo? Počkaj, prečo tam je... Prečo také maličké? Prečo také maličké? Toto? To čo je? Počkaj, to musí byť takéto, čo vidíte? Prečo tak málo? Prečo tak málo? Tak, na celú obrazovečku, bráško. Je to do prostriedka? To neviem dať. Koľko už nespeedrunuje? Hej, Cmaro, Prime sub, ďakujem. Čiže počúvajte, vy keď chujete môj stream teraz, tak keď tam jak sú napravo dole čo? Ľudia koľko je online a pod tým niekde, čiže kde sú už tie moje bannery, sellout, pičovinky, je tam niekde subgoal alebo nie? No vlastne na večerých streamoch všimol, že tam býva, že subgoal alebo niečo také. Tam, je to tam, či neni? Neni? Bo na vás streamoch som si to všimol, že tam majú subgoal a nechám, prečo tam nemám ja. Jakýby, vieš, jakýby... Vlastne to si musíš nastaviť, že? Vieš, že štandardne. Napravo, dole niekde.
Inak Serus však už dlho tu seriem vedla, no pondelok sa pobili tousty s kameňom a pribehol tam potom šrobovák a dostal okno cez stenu a Betón sa zasmájil, že rebrík tecí je do sudu a tam sprcha, že aký bol rezeň, tak ja ze sídliškový sen sa k čepníje. Cmáru, díky, Vojtám z 40 správam, ďakujem ti, chláni, keď aspoň... Když kliknu na darovať sub, tak tam je 1344/1. Keď klikneš na darovať sub, ale on to, by, to malo byť aj bez toho, aby si klikala niečo, vieš? A neviem, ako sa tam dá dať. Do piče, skurvenej. A neviem, ako. Ja. Ivy Master! Tri gibnuli sub, ďakujem veľmi pekne. Shiro, ďakujem veľmi pekne za tých 3 mesiacov, díkes. Niekoho máme sa teraz 3000, neviem, chytili sme gól, pred pár dňami 3500, tak teraz dajme tomu, že cca rovnako. A je ich sakra moc. Cca rovnako. Ahoj, resto, neviem, či si ľudom ukazoval tú stránku, čo ojebava ľudí o svoj skiny, tak zase ojebali hodné ľudí, tak bol by som rád, keby si to konečne ukázal ľudom, nie, aby prestali tej stránke veriť, díky, tu je ten link. Počúvaj, v prvom rade je mi absolútne ukradnuté, či je niekto taký koko, že sa nechal skemnúť, to už ako, že si retard jeblí, tak to nie je moja starosť absolútne. A druhá vec, nebudem riskovať, že to bude nejaký zviebaný link, ktorý mám kliknúť len aby si bol nejaký zasraný gól, rozumieš? Takže mi to jedno, keď si tak tupá bagaňa, že sa necháš skemnúť nejakým retardovaným Slovákom, tyko do skiny, tak tebe nepomôže nič, rozumieš? Si proste mimo. Chápeš to? Tohle sú Tome diamanty a je ich sakra moc. Ahoj, pozdravy s mojho kamaráta Michala Smutného. Je to začínajúci streamer, aj keď už streamuje 8 rokov, stále má 50 divákov na stream, ale poviem ti tajomstvo, hihihi. Z lutosti mu občas dá spoluprácu nejaká picovská lacná značka, lebo keď ho vidia, tak sa žlutujú. Prosím, pomoz mi, lebo už neviem, ako mu môžem sem pomôcť. Za chvíľu mu dojdu peníjace a zase pôjde do Volkswagenu robiť jak potkan skurvený a co inak ako samasty, aký si mal den restci jak aká hovny jak aká bos kokotov k butterfly. Tohle sú Tome diamanty a jejich sakra. Tam, kde máš trapku na ryby, nikdy žiadnu nechytíš, daj mu nakoniec móla. Znam chytal ryby. Neparalizovať nemôže rozbíta motorka. Rád sa plazím po svojom dom a správam sa ako škriatok, neviem prečo, ale jednoducho ma to baví. Možno je to môj spôsob, ako sa vysporiadať sou stresom alebo čo, ale robím to asi raz za týždeň. Vo všeobecnosti budem nosiť sou sebou řeče a plížiť sa v prikrčenej polohe a vydávať goblinské zvuky, potom sa budem přechádzať po svojom dom a zbírať hrozné cepty a vkladať si ich do pašky, pričom hovorím veci ako budem to mať a šialém sa smejem svojím goblinským hlasom. Jak? Jak je možné, že sa nezabijem čet? CS-ko som vyhral, že som mal 30 kg zas. Každú hrutý kolot. Sú Tome diamanty a je ich sakra moc. Zase masturbuješ. Proč místo toho nešukaš se zanedbanými ženami z domácnosti? Připojte se k nejlepší sociální síti pro dospělé v České republice. Napište komukoliv, kdo se vám líbí a požádejte o sex bez jakýchkoliv závazků. Můžete přijímat fotografie nebo videa, nebo sdílet své vlastní. Vytvořte si bezplatný účet a užijte si sex ještě dnes večer. Nestrácejte čas, bezplatná registrace je k dispozici po omezenou dobu.
Prečo tak málo? Dolár! Diablo 5 gifnutých sabov obrážkov. Ďakujem veľmi pekne. Díkes, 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 díkes. Ďakujem. Čo sa dal s Baťom Adiberať off-stream CS-kou pred streamom, ale že bol zmenší psa zrovna. Ej, ďakujem veľmi pekne, díkes. A Marponový sab, ďakujem. Dobre, že odložíme to tu. Rýchlo by som mohol skapať. Rýchlo zabite ma niekto do píče. Keď nemôžem ísť? Počkaj. Oni mi zavolajú, že budem moc to žumpov jazyť, že? A je ich sakra moc. Utopiť vo vode sa nedá. Dá asi. Možno sa s týmto môžem popiť. Hej, ty! Sú to mé diamanty a je ich sakra... Vezenie? Za čo? Sevarest, Týno, vieš prečo ti píšem pravé ja nie? Nie. Lebo ťa poznám osobne, DDD, nedávno som ťa ohovaral na McDonald, ktorý si nemal 10 let, ty sma vyhrotil pred brankou, čo sa mi nepačilo, tak som ti ochcal elektronku alias Teslu Ext a kofolu si vraj taky nemal dlho, tak ti ju čepnu boxerom, ty co tohto kľúče? Fuj, to som v hovnách? Už som vypol tú kolu druhú, čet? Či mi niekto vypol z... Tu je. Aha! Tak to si získal? No jasné. Už máme traktor, čaká nás na diaľnici. Ale sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Čet, ja nebudem mať nikdy frajerku, Zolo a Devis mne knul, pět sem off idu do kina z Dorot a tak je EJDA. Jem s mamou, kamoško, mám národky, prepáč, že to sereš, že bude stream, aj máš na čom hodí kokot, ale tak to je nepodstatné. Mám cestu okolo Dubnice, Jaži, či nepríliš podrieť moju Audi A7. To je, kamoško, úplne môj sen, kamaráde. Presne si to uhádol. Zdravím vás, pánové. Mé jméno je Laura a moc ráda vás přivítám u mě v diskrétním prostředí. Jsem mladá okouzlující slečna, která se ráda mazlí, má ráda orálek a sex na všechny způsoby. Přijďte si odpočinout, zarelaxovat, splnit si svůj sen. Nabízím orálek, klasiku, líbání, reálné GFE, masáž, budu se těšit, Laura. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Prave sa mi na čele urobil taký veľký jebak, že vyzerám ako Kilimanjaro pri vybuchu, ale to o inom som to vytlačil a toľko toho bíleho hnisu z toho vyšlo, že som si s tým natrel chleba aj rožky a aj som si to potrel po celom čele ako Niveu for men, však viš ne. Počúvate, môžem mať niečo zabiť v tejto hre? Na masti si speníme nakrájanú cibuľu, pridáme na kocky nakrájané mesa a chvíľu smažíme. Osolíme, okoreníme, pridáme majoránku, rastcu a papriku. Zalejeme vodou a varíme do polomeka. Potom pridáme nakrájanú cibuľu. Skoč do žumpy, však ho hľadám, bože ty, trúba. Hľadám ju, trúba. Hľada sa Alexander Iliev. 8,1 utiekol z ústavu a je nezviestný. Je nebezpečný, trpí chorobou zmršťovania, prejavuje sa tak, že vás ksicht sa krčí ako zemiak v pahrebe a oči sú v tvare trojuholníka, môže vám bez vahania zo zadu ošťať lítka alebo chrbat a najradšej sa zašíva v školských jedálnách. Prečo to stále čiťa za 100 bytov? Posledy videných v Uzovskom Šalgov. Oznamujeme vám, že chceme natočiť pokračovanie Chlapi neplaču. Chcete si zahrať?
Nemrať sa restom? Som šťastný. Dobre, necháme sa skapačať. Povedz si, keď skapajem, lebo vy to vidíte aj nie, lebo som vo Windowse. Vidíš, či tam to nastavím. Prečo som čítal, že som teraz nastavoval? Nastavoval som to jak dono. Pozrieme možno niečo iné. Edit. Už? Nie. Cheer alert. TTS. Či tam... Je tam normálne čiť, že minimum amount trigger text of speech je 200. Chápeš to? 200. Prečo som čítal za 100? V tom piči není som, že počujem furt kukučky. Počkaj, iba ak... Vydržte. Nemám to ako nastaviť, prosím, bohužiaľ. Nedá sa to nastaviť, chat. Nedá sa to nastaviť, absolútne žiadna šanca, vy to nechápete, absolútne vidíte, čo sa stalo teraz. Počkaj, môžem už skápať, že ja keby nechcem skápať, tak som už mŕtvý 6 krát, chápeš to? Čiže teraz, chápete, že sa eliminuje. Ten, kto by mať dobrý vtip, priplatí 100 bitov a bude dobrý vtip, rozumieš? Teraz mi bude ľúto, keď niekto pošle 200 niečo a tak to skipnúť. Ok, nebo absolútne mi to nie je ľúto skipnúť. Absolútne mi to nie je ľúto. A to mi nadielo ich 5 na... Som mŕtvý? Ešte furt nie. Šli dva a prostřední upadl 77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 7
som ti nepriebal, nic som zlé nespravil ti, placko pogomega, ale choď do piče, nechcem s tebou byť, tak nebuď, nebudem, a choď si tam za týmto restu, čo si s ním vypisuješ, pojdem, čau pípolív, jak sa volá. Zoloma. Idú dva stíhačky a jedna nestíha LUL, idú dva stíhačky a jedna nestíha LUL, idú dva stíhačky a jedna nestíha LUL, idú dva stíhačky a jedna nestíha LUL. Konečne. Konečne, čo je. Speedrun. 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 Team Kodikes. Dolar for your sadness. Jedboj. Dva gimnode sami, ako ti. OK, je to tu den. Začína dneska hračať. Som online hry 2,5 a začíname hrať. Krátky intríčko. Nie, nie, žiadnych plus OK, 10. Když ne 777, tak 8. Keď si niekto niečo, tak aspoň niekto je to proste humorné, že sa doma je zasmieme, nie na silu a pohoda, rozumieš? Žiadne čísla, žiadne... To čo je? Počkaj, čo tu chcú? Čo sa stalo? To si robíš, a to za čo, ty kokot? Dva dní. Ale kvôli čomu?
A teraz mi povedzte, či o 2 dní prídem aj o to, že mi voláte... Povedz mi, že či teraz som prišiel vlastne aj o ten progres, že môžem mať ten kufrík a tieto veci. Prišiel som aj o to? Aj o dodávku, alebo čo? OK, čiže vidím, niekto vyhrá ten kokos o 2 dní. Čo môžeme robiť 2 dní? Štyri hodiny? Je brátu. Zabři ho poplešovné. Nechápe čoť, že si mu najebal ty kokotko. Lebo som sa chcel pobiť, aby ma zabil. Tedy 4 hodiny. OK, počkaj. Takže to môžeme nechať pusť na hrať niečo iné dneska. To není chat, to není cheating, že? Keď nechám pusť na hru a poďme hrať niečo iné. Ahojda, za prvé děkuju za dono ignor, za druhé jsem ti dneska v noci psal, že dnes půjdeš 100% sedět o 10 subů, takže čekám hi ha ha he he. Nie, ještě na pakáně nič robí, ty a to dnes to bylo. OK, tak počúvajte. Máme jako hororovku, zatím si zahráme dneska, lebo povedal som, že nebudem skipovať čas, nebudem taký na texte, ako proste to odohráme tak, jak tá hra to prináša, rozumieš? Žiadne cheatingy a pičoviny. Takže, môžem byť hororovku. Piekny pokus Kájo, piekny pokus Kájo, piekny pokus Kájo, piekny pokus Kájo, C-I-S-T, A, karma, ty, P-L-E-S-I-V, I, koko, trest, tr, rest, tr, vidzinilo, ma, rest, tr, zamrzlo, ma, pomoc, piekny pokus Kájo, nehehehehe, co je rest, ciak, demenci, jak hady, jak žumpy, jak vy, hu, ajt, telefant, a spadne na ňu kontinuálny transfunkcionér, Xbox, dot, dot, nehehehehe, poved, ty, čo si mal, na raňajky, dufem, ze hovnisko, neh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 
My jsme kluci z basy, držíme spolu basu, Chábr dělal kasy v ruce vzor 58, my jsme kluci z basy. Dobré, počúvaj. Mapy. Navždy v podsvětí budeme bloudit, bolestí ztrátou děcka nás neznají a manželky pláchnou rodinný návštěvy, maminky pláčou totožný příběhy, Čávo i Gáčo. Půjď jsi zase nedal dělat to, že? Dobré, počúvaj. Prejdu textiaku, nie. Ja nebudem, chalni, nemôžem to pridať textiaku, ja nebudem znovu počúvať na budúci rok, že ty si neprežil, máš zamrkáť. Nie, mám tam 300 hodín, ty deme, prežil som to. Nie, neprežil. Textiak 2 dní, spasa. Choď do piče. Rozumieš? Žiadny textiak, čiže žiadne prerušovanie, basa proste bude. A je mi jedno, či budem takto celý stream sedieť pred tou telkou a idem si láhnuť zatiaľ, alebo idem sa na to pozerať, alebo ja neviem čo. Je mi to jedno. A raz za hodinu sem prídem iba kliknúť a ide vyspať. Idem dole zmajkovať film. Koľko dní? 2. No budú nie. Do čo má basu? Neviem. Čiže restart, stejne máš 0 progres za tie 2 dny. Nedám neštart, nie som pusy. Jediné, čo má sa rečeť, je, že či ešte budem môcť získať kufrík, keď mu nepomáhame tomu chalánovi. Môžeme si třeba povídať ako za starých časov, když čekáme.
Jaká je tvoje oblíbená barva a proč světlé šedá? Vyško, ty haha chápeš, jakože nevidíš barvy. Lebo modrota to začíná, že? Modrota to začíná. Možno sa to začína, že akéby ten event s jeho smrťou a s tou jeho manželkou a s tými peniazmi, aké ho prvýkrát odvezeš. Ale kto vie? Aby ho vidím dvojkým, prečo jasno. Dvojka bola super. Evil Dead 2 sa mi viac ľúbila ako jednotka. A aj príbeh to bolo strašne dobre. Hlasovanie o reset. Nie, žiadne hlasovanie, chani. Ja som to skúšal minulý rok a nedá sa sami vydržať, to som vydržal. Kolo sme vlastne 2 dní, že? To je 4 hodiny. Rado nie. A práve teraz skončí basa, takže môžeme pokračovať. Asi. Máme hodinu, som zvedal, čo nám stíne, čo stíne spraviť za hodinu. Nepravde žiadne rýsa pcháni. O, oh, ja som vonku! Počkaj, čo ja tu, počkaj, toto je niečo udialo teraz, čo zas. Zas niečo stalo, vydržte. Vydržte, niečo sa tu stalo, čet! Počkaj, nehovor mi, že nám zabili obchodníka. Toto nie. A ne... Nie je šanca, aby bol mŕtvy. Moja motorka. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jatka olevina täällä? Onks tää osaks tää mitään tehdä ja... Mitä tää tulee tää... Sen sie? Ei vittu, mä en vittu jo. Počkaj, to nemohli ho zabiť NPCčko. Čo je za deň? On má byť otvorené! Počkaj. O koľko má byť otvorené čet? Od 10. Za hodinu by sa malo otvárať. Sine to? Ja potrebujem jedlo a vodu čet. Hej, bráško. Vstávaj, potrebujem otvoriť obchod, pome. Vstávaj. Poď. Vstávaj, potrebujem. Poď, stávaj, poď. Poď, dvera. Poď. Zrejme hlavne jedlo, čet. Dobre, čet, správne stávky, keď pojme domov, že tam bude ryba. Dobre, dva sa prebere. Mám tu niekde pivo, sa mi zdá. Odložené. Mlieko bude... Tam už nebude žiadne asi, to je džús. Prázdne. Nikto mi ujebal. Mne nikto neujebal. Čo robia? Kamuš, ten autobusár vlastne nemá rád, že? Nie, ja som nenajebal čet. Ja som sem prišiel na zastávku, s basy ma sem vyhodili a hneď tu bola proste zrážka, chápeš? A prešli by oného. Obchodníka. Potrebujem ho nutne, aby som sa napil a aby som... Počkaj, ja musím otvoriť o 10. On musí otvoriť o 10. Čiže máme... 3 čtvrte hodinu. Začo som bol vo väzení? Lebo čo je retardovaný, proste, bohužiaľ. Taký dôvod, prečo som bol v base. Beto, ďakujem ti, Maro Díkec. Marty, ďakujem. Dobre, rýchlo, potom musíme, počkaj. Vstávaj. Vstávaj! Hej, stávky o rybíke, pojďme domov, chlá, nech tam nám vôbec dostaneme, ešte to není istý, že tam dostaneme vôbec. Dobre, musím byť za niekde studiu, čet, musím sa napiť aspoň. Môžeme sa jednu cigaretku spolu, čet.
Čiže to má niekto studiu, nie? Kto bude dávať menej peňazí, za čo? Čiže niekto musí mať studiu. Stávka. Ak sa nezobudí v poslednom rade, čo si povedal? Čiže musíme ísť potom na koncert. Dobre, dáme si trošku vody. Či nabijeme, už som prestal zúť, kamošku. A betón jak píp, vidiaľ tvoj prime sub, starec, ďakujem veľmi pekne, díkes. Koľko čo mu mať zrušili? Nevieme presne, asi kvôli tomu gamblingu, ale necháme prečo nezrušili mňa a nikoho ďalšieho. Teraz som zvedavý. Ale dáj to bude riešiť s právnikom, že pôjde na tú reguláciu. Odkiaľ nám prišli e-maily a píčoviny, takže dáj tam pôjde s právnikom a vyrieši to nejakým zázrakom. Dobre, už stál? A už stáva možno, že už len kúsok. Ak sa nezobudí v poslednom rade, rozbi okno s tým na bicykle a zober si jedlo a pivo a zaplatíš mu potom pokutu. No, problém je taký, že keď mu rozbijem okno, tak ja môžem len otvoriť benzínku a tankovať, ale nemôžem riešiť jedlo. Takže ja potrebujem, aby sa prebral čím skôr. Má na to 10 minút. Čiže ak nevstane, tak to skúsim savenúť a loadnúť, ale bude to brať, že to není ako že odbugovanie hry alebo niečo, ale proste som to potreboval savenúť. Uštího. Tohle sú Tome diamanty a je ich sakra moc. A niekto nahlas ako ušlý zisk, to nie je také jednoduché, starec, takéto veci robiť. Ako vieš, to sa ľahko povie, že nahlasím vás za ušlý zisk a potom je pičme, a to nie je také jednoduché. To by si musel celý ten spor a všetky odvolania všetko spraviť a ten spor vyhrať, tý kokos a niečo všetko, až potom by si mohol akože žiadať tý kokos o ušlý zisk a to iba v prípade tý kokos, jak, ja neviem ani tý, v akom prípade by sa dalo spraviť. A už stáva možno. Dobre, nepojdi sa tej chat. Dobre, idem sa sa jednúť uložiť, idem sa uložiť chat. Nie z dôvodu, že ho chcem prebrať chat, ale z dôvodu toho, že chcem akéby mať istotu, že máme sejnuté odbasy, chápete? V tom traktore má siedlo, co si nezjedol, tak tam pod namotom. A zdravá, poznamená, že je to, čo je v danémom priznaní, nie obrat? No, že samozrejme. Čo minú? Čo samozrejme, že Leon Majsteročku mu ide celý príjem, mu ide Majsteročku, vieš? Že by otvorený chat, sme zachránení? Oh, on sa prebral chat! Koľko ja ho rád vidím, počúvaj, jak ťa rád vidím, kamoško, tu som mi bol tak strašne to dlho, konečne. Konečne. 4 párky, bráško, 2 tieto, 1 pizzu. To je všetko? Dvoje čipsy. Matko sa vládeno merkile mi tá tuta omiečka. Ok, jedna taška presne, stačí. Dobre, teraz ideme skúsiť otočiť traktor. Dáme stavku ryby, ale až keď budem doma. Mrvi ešte. Tak. Nádhera, tak. Na prvý krát to ne. Dobre, že poďme. Čiže po dvoch dňoch progres na tomto streame. Držte sa všetci. Ideme jak oni. Hellrider, jak sa volal.
Bude doprava alebo doleva? Doprava. Dávame kamion. Go zájde. Dám si tu tášku pred oči, aby ma nebol srdce nejaký. Počkaj, mocni. Opatrne, opatrne. Kedy staváme motor? Čiže zajtra alebo pozajtra začneme stavať motor asi. Nie celý čas, začať hovorím, začať. Podrať? Jebe ti, nie? To je 80, aj by to mám podrať teraz. Čo to bolo? Sme doma, sme doma. Dobre, teraz šeť nejakým zázrakom. Kto nevie, o čo sa stalo čet? Tak kvôli četu? Nie, dobre, dobre, poviem, jak to bolo čet, nemôžem si vymýšľať. Išiel som, ťahal som si proste vozítko, pre ktoré som išiel kvôli četu. Tak som si ťahal traktorom. A jak som išiel pomaly, tak nejaký najebaný vandrák proste letel a napalil mi do zadku auta a prevratil mi traktor a odkopol mi toto do pola. Čo, keď sme pritom, neviem, či tam vôbec dostanem až tak ďaleko. Dostanem. A problém je, že nedokážem prevrátiť to auto. A videli sme na YouTube návod, ako ho prevrátiť. To nie je cheat chat, keď si to pozriem na YouTube, ako sa to dá spraviť. A potrebujem to nejako pretočiť, teda neviem, ako absolútne. A jak sa mi to nedobodarí, bohužiaľ. Dobrý deň, pán Rest. Možno? Rád by som vám ponúkol jednu menšiu spoluprácu. Mojí synovec bude mať narodeninovú oslavu. Vy byste prišli a niekedy okolo obeda vyskočili z veľkej kartnovej torty a vypustili byste balóniky. Potom byste si s ním a jeho kamarátmi zahrali čko alebo lolko. Za odmeny ponúkam 25 euro a kus torty, ktorú vám zabalíme aj domov. Domov vás zavézieme, takže môžete si aj počúvaj. Vidieť, čo vy... Tak mi ostalo zle, že mi odstrelilo desi preč. Počúvaj ma. To si predstav. Dobre, vydržte, vydržte. Čo teraz? Jak to môžeme teraz spraviť, čet? Čo teraz môžeme spraviť, čet? Dá to pod koleso, že? Pod niektoré. Diamanty a je ich sakra moc. Dáme to pod kola sused, alebo jak to dáme? Prosím. Je to potrebujem nejako čet. Je to potrebné nejako prekodiť, ináč nemáme šancu dohrať tú hru nikdy.
Čo je tam pod predné koleso? Ty si fakt guma extrém IQ, prosím zavri si prosím tvoju chrápičku, ja mám tieto 200 dní, ja viem čo robím. V prvom rade čo? Ja by som potreboval od hodine spraviť 180 ten bázen, chápeš? Jak to dám niekde na rovinku? Vysvetli mi, čo si mám spraviť na rovinku, nemám čím odtiahnuť, ty blbec. Jak ako dajú na rovinku 20 tonový ony, kurva, traktor. Zubami? Ty chápeš, že 2 dní je ten traktor bez pohybu, že to nemôžem hrať kvôli tomu, že tu je? Jak sa dám na rovinku? Skoro, to sa mi jak podarilo. Zadrži ho, poplešovné. A keby zastavíš auto, priviažeš o ňo traktor a hotový guma. Ináč včera som dal boxerom na čelo mojej mamke, ale nie, haha, nemám mamu, Keby zastavím auto, priviažeš o ňo traktor a hotový guma? Počkaj, ktoré auto myslíš? Hento? Či ktoré auto myslíš? Hento? Ktoré ani nejde? To je šrot, to je vecheť, chápeš to? Si dementný. Zadrži ho, poplešovné. NPC, auto ty. Ináč čo ty a Sára? Čo? Jaká Sára zas? Kakam dokedy tu motorku odjebe niekt do pice? Hladný. Dobre, že počúvajte, čo mám spraviť, jak to spravíme, čo bude najlepšie, kde to môže byť? Asi sme si úplne nerozumeli.
Tvým úkolem je vzít tu motorku a přehodit ten traktor zpátky na kola. Podle toho, co děláš tady, budeme do Velikonoc. Tak přestaň na sílu dělat show a makej. Drž. Jestli se ti něco probuguje přes texturu, tak reset. Žádný texták písko majl hahach čupapi muněňo. Aaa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 a
To robíš na schvál, že aby som nepodomínal peniaze. Však random auto, čo pôjde okolo, zastavíš a priviažeš na to, a to auto ti to otiahne pod čiarkovník Miško Pipiško. Počúva, ty si tak retardovaný kokot, že som to v živote nikdy ani nevidel. Ja odstavím NPCčko, čo mu poviem? Že kokot, počúvaj! Zastavíš a potiahneš ma, si jeblý? Jak? Čo si mi písal, Neo? Hen takto motorku, keď pokladáš smerom do zeme, tak ti za chvíľku prepadne a nájdeš na smetisko. Neprepadne. Tohle sú Tome diamanty a je ich sakra moc. Zavři ho, poplešoune! Za 4 dní, že sme sa posunuli od stipaní dreva k polu s prekoceným traktorem, ktorý stáci jednoduše prevrabunie z progres nulovi, toto motor bude skladať tak na Silvestra, nehehe. Zavři ho, poplešovné! Jakúou ty bagaňa. Postav, čo? Postav sa... Postav sa na... Na čo? To čo je za nápad? Mám sa mu postaviť na koleso. Čo napadlo? Postav dom. Zavři ho, poplešovné! Doma, dávaj tam tú motorku postavenú, lebo na toto sa nedá pozerať. Ja ju nám chám pod to, ty koľko je postavená, mi povedz. Je ju tam napchám, keď je postavená. Zavři ho, poplešovné! Zasekni tú motorku do dverí a potom s ňou zatras. Ty si v tejto hre ako grinder v CS-ku? Ani po rokoch žiaden progres Dej tu vidlici na traktoru dolů, třeba ten traktor bude mít lepší rovnováhu. Ty seš spatlaná kopa hovn. Vylízanej jak pekáč. Proste si normálne podlož predný kolo a nasedni do traktoru, samo se to otočí. Tupá gumo, mám nervy. Zavři ho, poplešovné! Hen tam jak Jesse to dával, tak to šlo, proč to dáváš, kde si do piče? Ja! Kam? Kam to išlo? Zavři ho, poplešovné!
Myslel som zema zvať si je ik, ale ako toto ko dokazuje, zbyt nerobil ani najebaný melisko, je štvrtý deň nového roku a ja si to kazím takto. Zabři ho, poplešové! Toto je pastva pro oči, ale pre slepých. Dolar, Smíchov, OG, Mor, co je, zmrde, co je pasu Lubně, dělám poděl, kradou za mě koně 50 na kapse nový Jordany, M-Sport všechno kůže esmejma ciganama, Degeš chálujeme, Mor dobře sbírám mrtvý gáže, Mor přivítej mě Degeš ve hře můžeš zvedat klidně sto stačí teleskop půjdeš k zemi bro, přísahám na Smíchov na můj blok mý zmrdi mají hlad, peníze jim nedaj spát Mor rakle mají strach, odevzdaj mi každej gram. Přesně takto sahrali v setky kytan děti s traktormi a motorkami v skolke. Drž se, věřím ti. Vydrž je, teraz. Vyrž! Ty máš za očami vakuum. Normálně prázdná tupá lopka. Jediný rozdíl mezi tvou hlavou kyblíkem je rukojeť. Není divu, že Jesse maturitu dělal 8 let. Teraz se takto a pusiť? Přežil do 40, to fakt nevím. Takto? Takto? Ty go skoro. Tu, počuj. Zabři ho, poplešové. Grinder by to pochopil skôr ako ty, a to som si myslel, že si už nadobudol nejakú tú vedomosť po tých 30 rokov. Preto neskúsi zdať motorku pod koleso a vyhodiť traktor do vzduchu a tak sa pretocí. Zabři ho, poplešovné! Servus resto tupi plesko varím mesko stesko plecko jebli češko že vraj cesko boxerko do škotí dele, raději to přenechej schopnějším lidem. Čopelo, ty si zverono tepero huloskero no kauko restisko bambinko. Zabři ho, poplešovné! I'm used a dreamer, I dream me life away. I'm used a dreamer who dreams of better days. I watch the sun go down like every one of us. I'm hoping that the down will bring us in a better place for those who will come after us. Zavři hubu, plešoure! Michám vodka mon, mimo je přesně se měl dojezd těch za zbek in a GANEVOODOO808 má výjky, který mi bary chtěj máš na festival budžet omezený, tak mě nebukuj. Nie, žádná sleva nebude, volali, jestli dám trek do filmu za kilo. Už sme zmední? Gábor to je naša špica, chvost má ako vretenica, dopredu nás vždy kyženie, v gatiach skrýva prekvapenie. Gábor. Ty tupa bagana, prestan tu predvádzať tú komédiu a otoč to konečne. Nie! Zabri ho, poplešovné!
Podľa toho, čo tu stváraš, sú šnúrky na topánkach pre teba problém, jak môžeš byť tak jeblý a takúto jednoduchú vec nie, že nespraviť, ale ešte k tomu aj nepochopiť, 5-ročné decko by to už malo za tie 4 dní predené. Ty idiote, podívej sa na tú vidlici, jak je opréna o zem, proto to nemôže sprevra butterfly, ale aj triple VR. Držte píču, drž hubu. Zavři hubu, plešouné! Martin Doľaky ti odkazuje, Grinder má lepší content, jak ty, keku, pekný večer. Nepočujem ťa! Má do piče už! Vodu. Tu musíme niekde studiače. Tome diamanty a je ich sakra moc. Zavři hubu, plešouné! A že sem tady zas čauko rest. Studňa, prosím. Kde tu je studňa? Za mostom? Prečo som išiel peši?
Zamos to mentam, hej. Sadaj. Sadaj. Ja si to mám. Čo? Neveria si Tomáškovia. Traktor mám na scenáriu, to si až zajtra. Aby som to zabudol, vy dementi. Sme ich tupa bagania krysa. Sme ich do ščetu. Ďalej sa zajazdy. Bingo, videli ste to? Videli ste chmat? Do prsty bandita. Ďakujem, čau. Rovi a dobrý sneb, ja to tady tam. To aj mi čo bude. Normálne ďakujem. Pozdrav predávača, dnes ideš na piču. Nejdem na piču, byť dementiem domov. Počúvaj, prečo mám snažiť sa poučiť? Ja tu mám v tejto hre... Koľko? 200 hodín? Vy blbci? Yeah.
Dívaj se, až jsem doma. Jak žijem zle. Vesto. Vesto, že tak nemáš traktor, čemu musí jemli. A prešlo oné? Vlak alebo neprešiel? Ej? To jaký to musel byť demet, to musel byť naschvál. Stávky, ryby, pome. Á, prvú máme doma. Čo sa stalo, chudba fix? Dobrý den, pan Rest. Minule ste sa tu dohodli s nejakým Frainbows na grilovak na vasom pozemku. Rad by som len povedal, že som si na tuto akciu kúpil spekačíky a to z 90% masa. Rad by som vedel, kedy sa tato akcia uskutoční, lebo spekačíkom už konci za ruka. Bú neviemci si mám priniesť vlastnú horciku. Ty už, že by si mi dali dosť. Daj nám body, chánik, dva vrby dostávajú, kde mám na body, ja vás mám piči, rozumieš? To je úplne ukradnuté. Keď tam nebude nejaká stávka, niekto by volá. Haló, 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 haló! Sir, kam on ma zálava? Fish! Ja sa máš tá šojica, aj to... OK, ona sa surovú rybu čet, alebo sviežu? Týška, vieš. Teda, upečenú. Ja sa máš kála tu, oni... OK, ona chce zasranú rybu čet, takže dáme stávky, im sa pozrie, vidieš, či tam stávky nejaké. Sviežu, ticho. Ukáž mi to. Predikcie. Skape, kým príde domov. Aha, nie S. OK, dal som čet. Teraz budú stávky, že bude ryba, máte minútu. Áno, nie, áno, nie, áno, nie, áno, nie, áno, nie. Pomeň tam. Zavři hubu, plešovné. Os. Os. Veterá Uvsí Karolos Terminator Vemola. Mirek, že jste z... Ďakujem.
Jaké máme závky, jaké máme závky, ukáž. 41% na áno, 10 miliónov bodov, 11 miliónov bodov, 12 miliónov bodov na áno. Tak to vám držím palce, chlapci, lebo ja by som dal na 100% a nie. Ale už je to dosť dní, lebo sme boli v base a tak, takže hej, už by... Počkaj, teraz je šanca, že tam bude. Nio, nemám dodávku ešte. Ja som bol v base, zmeškal som možno hovor, ja neviem, ja nemám dodávku proste v tejto hre. Ani jedna! Chápeš to? Body v píči, chat. Jak je to vôbec možné? Dajte mi prečne filtre slivky, chat, jak sa dá. Môže niekto? Lebo to musí mať otvorené. Už máš 5 miliónov pointov. Na zlom mieste ho máš, je vo vode, je. Musíš mať normálne položenú a nie je tak na boku? OK, idem skúsiť dať ležať. Daj tú trapku za molo. Za molo? Čiže môžeme dať ten filter preč zuby. Takže ona musí ležať, hej? Takto? Dobre. Na ostroju daj. Dobre, idem dať na ostroju. No sa musím ísť napiť. Neviem, hlbšie? Teraz som bol v base, lebo som rozjebal jedného blázna. Dal som lavačku a vyplo ho tuto, ktoré je šerbel. Ej, fábec, ja tu je tie 2,50 mesiacov. Dobre, vyštím sa. Čiže nejaký to ma vypne, keď bude mať onej fatigue na max. Ja teda, ktorý je bežte, budeme si spraviť zajtra, školáni. Zase za chvíľu idem do piče. Fábec, ďakujem veľmi pekne, díkes. Dobre, vyšťahný sa on. Môžu poprosiť o ten umban. Hackler mi dal bezprávne permu nezaslúžene díky restťaku. Nezaslúžená perma? Dobre, sa napíšem správu. Predložíte že ako my. Cháňa, idem odniesť tú trapu na ten zastavný ostrov, chápeš? Ty ju máš natvorenú. Cháňa, keď otvorím... Dobre, zamyslím na tým. Keď otvorím tú trapu, jak do nej vbehne ryba, ha? Keď ju nechám otvorenú, ty dement.
Počkaj, keď ju nechám zatvorenú, jak do nej behne? Počkaj. Počkaj, sa zvrtáva, že vydržte. Keď ju nechám otvorenú, tak ona bude dnu a bude ísť aj von. Chápeš? To nemá zmysel, ona musí byť zatvorená. Čet. Čet, podľa mňa... Mám piči, nechám ju zatvorenú. Tá hra je tupá, tak nefunguje, jak si myslíte, že to funguje, chápeš to? Počúvajte, keď ty si jebli ako bod, ja som si teraz vedome tupý jak bagane. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Zavři hubu, plešovné. Má byť zatvorená, ale musí byť v hlbšej vode. Keď tiež myslím, lebo to nedáva zmysel, lebo keby sa zatvorí po prvej, keby je otvorená a ryba vôjde dnu a ona sa zavrie a uchová tam rybu, to mi zastalo, že som mal v jednej pási 6 rýb. Takže keby je otvorená, mi nehovorí, že naraz tam bude 6 rýb, rozumieš, to je pičovina. Vydržajme na zdravu. Ty si fakt úplný kokot, jak ta ryba asi vejde dovnitř, když je zavřena, logicky ty dement, když je otevřena, tak tam vejde ryba a zaklapne paska a má z rybu, ty si totální dement, jak může smit maturitu. Počúvaj ma. Ty netušíš, to je zložitější, jak si myslíš. Potter, to Giga 333 ako dřív písmenkár. Nemôžem za tú správu zarec. Je to taký problém pre teba vyberať normálne z tých 5 hodín minútu, keď niečo spravím. A je ten problém z etnikov. Sťažujú sa šéfovi môjmu. Oh, bej! Tvoj šéf? Počkaj, ja to zvihnem. Počkaj,
Koukáš, tu. Já nemám kde ide chytiť, chápeš to? Tu je, čiže to musí byť dosť hlboká voda. Otvor to. Čiže nie, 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 nechám ho zavrieť. Kio, 740 správne, ďakujem veľmi pekne. Čiže počúvajte, ak, dohodneme sa, čo, dobre? Ak chytím rybu, keď je zatvorená tá pasca, givnenie mi 10 nových sabov. Ak nechytím rybu, počas toho, keď je zavretá pasca, je givnenie 20. Čo poviete na to? Pripravíš si PayPal? Dobre, dáme tomu pár hodín, že? Dáme tomu pár hodín. Prišli do 10 zaps. Dobre, kde mám domov? Jak bude otvorená, tak ti hovorím, že G-Bait. Tak ľahký, ako by ste tak jebli. Neviem, dám im to jedno. Parkujeme. Mirda, 40, ďakujem veľmi pekne. Na trojku, keď to nám bola aj trojka, že? Hmm.
Dobre, počkaj, ja sa musím zapraviť vyspať. 3 body po 20 zápas S, tíko. Chcem mi to zmiť, že sa blúčať. Jakého boli si kúpiť, sme hitli 5/5, žiadne. Na tom polostrove, kde bývaš, chodí sa tam prejsť úplne na jeho koniec. Ako jedine tak na, nie prejsť, ale že na motorke, alebo chodíme mať auto hotové. Máš veľký stres, keď pôjdeš spať, tak si vyťahni fajku. Nemusíš aspoň ťahať, ušetriť čas. Už som si pravil, neviem tam už. Nevieš si zradiť, že sa dneska, jak som bojoval s touto vyjebanou hrou, že som bol v basi 3 hodiny, chápeš to? Dobre, teraz napijeme sa čet ešte a lahneme si. Kúto hodinu. Mám iber 2500 peňazí, chápeš, to je 11 večer, či koľko. Konečne spíme doma, čec, konečne spíme doma. Dúfajme, že sme nič nespravili, žiadny policajti, nič podobné. Ok, žiadny. To by som odpadol, sedačku namontuj aspoň. Ja neviem, či... Počkaj, idem sa pozrieť, či už nie je náhodou len ten doma blázen. Lebo jak nie... Tak to bude asi... Ja fakt asi musím namontovať sedačku, čiže aby sa to triggerlo to, že by mať dodávku. Musím kúpiť cigarety. A stačí iba ako sedačka táto hlavná, hej? Na čom sedím. Ktorá je vodičová? Táto. Takže stačí nám podľa túto, že hej? A ono mi ju... Kľúč, kolgátku, čet, kolgátku, kľúč. Kolgátku, kľúč. Podľa mňa 8. 8. Skúsime 10.
Jak to mám ty môj kokotče zaštroubovať? Dobreš, teraz si som triggerol to, že mi ho môže zavolať, hej? A jak ho triggerneš? Podľa mňa takto. Už mi podľa mňa môže zavolať, že je... Nemám tu budeš chovať novú. Som rád, že vieš prečo montujem. Aj kolesá lepí, čo zas. Do toho podal kamoško. Nemôže byť s kolosami, lebo pre kolosa sme išli do toho baráku na... Proste ty tak jeblý kokot. Pre kolosa sme išli na dodávke, ktorú máme od neho, ty retard, jeblý. Nervíše, si nemýšľa aj píčoviny stupidné, zbytočné. Dva štroby, táto zadná malá kokotina. Kamoško, tieto pohľady v tejto hre. Takže not bad. Takže kolesa sa ti nezmiesia do traktora, mi chceš povedať? Čo si zajebal? Čo si kurva povedal? Ty tupá, hnusná, zbytočná vec. Nechutná. Install driver side seat block or left rear trail arm so the ankle spawn timer begins to tick. Ale prosím, to je... Blbosť. To stačí už, chápeš, to už máme. Konečne prvé dvere 4 dny, chat, ticho. Ešte fúr nemáme. To je koľko vecí, prosím ťa. Toto čo je, ty kokos zas? Prosím, ja zase neviem mať vedieť, s čím začať. To nie je to teraz robiť, je mi to jedno. Ok, to asi nie je do seba. Ja teraz nezložím nikdy čet. Okej, mám šancu. Otočím ten traktor, neznajem ho, takže už nemám na to nervy vôbec. Musíš spraviť 4 kolečka na ihrisku pre dodávku. Filo! Ja dvojím 8, ďakujem veľmi pekne. Aj, ty kokot. Musíš ešte čo urobiť? Stejne nikto nečakal, že dnes bude My Summer Car tak klid. Jakože progres nejaký bude. Počúvaj, neboli sme tak ďaleko od progresu, rozumieš? Len sa to proste, či sa mohol mať všetko spravené, keby ste neboli dementní a nebol by som v base, chápeš? Zase my? A koho je to chyba, čo? Hadám nie je moja.
Silver Dare, 20 medácov, ďakujem ti. Fidlore, díkes. Teraz čo? Chaj, teraz musím 90 minút čakať. Ja to spravím, dať teraz dodávkou chat. Budem 90 minút čakať, kým mi zavolá, že mi donesie dodávku. A skúsim s tou dodávkou prechodí ten traktor nejako. Chápeš? Takže zajtra pokračujeme chat. Aj s tým palivým čipsom asi. Takže zajtra chat, CS-ko, palivý čips, počas CS-ka. Potom My Summer Car, dodávka. Spavíme sa do 90 minút, či do koľkých, odkedy sme nainštalovali tie dve veci. A uvidíme, čo ďalej. Tento sejnúť. No ja to hrám 2 hodiny, z toho som bol 3 v base, ty kohrad, ja som z toho unavený. Prekúdiaľ dodávku. Nie, čo ty čo budeš spamuješ, ukáž mi to? Na to máš ako dotočiť s motorkou, skúšal som. My Summer Car môžem mať pustené počas CS, to je pravda.